Milí televízni diváci, vitajte opäť na Svetových dňoch mládeže v Krakove. Aj dnes vám prinášame súhrn tých najdôležitejších udalostí, ktoré prinieslo uplynulých 24 hodín. Príjemné sledovanie. Včera večer sme na Svetových dňoch mládeže privítali pápeža Františka. Slávnostný ceremoniál sa uskutočnil na krakovských Bloniach a trval približne 1,5 hodinu. Pápež pricestoval na miesto električkou a potom prešiel medzi veriacimi papamobilom. Kým prišiel pápež, tak bolo také predstavovanie štátov a rôznych svätých, napríklad Pier Giorgio Frassati alebo svätá Bakita a tak. Bolo ťažké sa tam dostať, všade veľa ľudí, kvanta, masy, ale veľmi nás povzbudilo, keď sme cestovali v električke, natlačení ako sardinky, nebolo čo dýchať a pozeráme vedľa nás. Jeden taký thajský biskup sedí tak skromne, pozerá dookola s nami obyčajnými ľuďmi ako smrteľník, nepotrebuje nič, čiže všetci sme si rovní. Všetci ľudia sa tlačili ku koridoru, kadiaľ išiel pápež a my sme museli obchádzať inými uličkami. No ale super bolo to, keď sme si všimli, že vlastne pápež urobil taký krok, že išiel tou električkou. V podstate bolo nejaký najlepší spôsob prepravy a nakoniec, keď sme boli ešte na tom požehnaní, to bolo úplne super, že proste aj tá kázeň trošku tak zasiahla dovnútra. Bolo to veľmi krásne, bolo cítiť tú atmosféru ducha svätého otca Františka aj jeho mladícky zápal, ktorý má stále v sebe. No a nás všetkých z vincenskej rodiny potešilo to, že práve za Európu bol vyhlásený ako patron Svetových dní mládeže náš zakladateľ misijnej spoločnosti aj celej vincenskej rodiny svätý Vincent de Paul. Oslovil ma hlavne to, že ako rozprával, že sa mu veľmi páči, keď mladí ľudia vidia vlastne, majú tú víziu a vášeň do života, majú chuť žiť radosne. A až druhá vec, ako povedal, že nemá rád mladých, ktorí vlastne žijú ako dôchodcovia, ktorí vlastne žijú tak, že malátne nemajú víziu do života. Nevedia sa poriadne hýbať, nevedia sa radovať. A to ma povzbudilo, aby som aj ja žil radosne a dával do toho všetko. Na ceremoniáli sa zúčastnili pútnici z rôznych kútov sveta. Niektoré národy sa predstavili aj umelecko-kultúrnym vystúpením. Sme tu ako komunita z Cookových ostrovov. Je nás tu asi 30. Užívam si každý moment. Bola to pre nás dlhá cesta, aby sme sa sem dostali. Naozaj si to ceníme, užívame si atmosféru. Pochádzam z Nemecka. Dúfam, že ten najkrajší čas týchto dní ešte len teraz prichádza. Návšteva nášho pápeža. Ale celé to spoločenstvo, to je niečo nové. Všetci tí ľudia spolu na tomto mieste, to je veľmi pekné. Tešíme sa, že tu môžeme byť a dúfame, že tu strávime ešte pár pekných dní. Som z Egypta. Modlíme sa, pretože teraz máme v našej krajine zložité podmienky. V celej našej oblasti. Modlíme sa, aby sa Boh oslávil. Poľskí a kórejskí veriaci nie sú veľmi rozdielni. Sú to síce dve krajiny z rôznych kultúr, ale tento spoločný spôsob chvály a modlitby je veľmi pekný. Zažili sme toľko vecí od dní v diecézach až po hlavný program Svetových dní. Cítime, že Poliaci sú veľmi priateľskí. Mohli sme pocítiť Božie milosrdenstvo. Je to krásny pamätný čas. Neviem to celkom opísať. Bol to čas plný viery a požehnania. Dnešné dopoludne v Skavine patrilo poslednej slovenskej katechéze. Mladí pútnici sa spolu s otcom biskupom Jozefom Haľkom zamýšľali nad tým, ako sa odhodlať a dovoliť Bohu, aby z nás urobil nástroj svojho milosrdenstva. Dnešná katechéza, dnešný deň je venovaný odhodlaniu. Po ospravodliveniu a odpusteniu je odhodlanie, lebo máme byť ako zapálení mladí ľudia, nie leniví a unudení, ako nám to povedal pápež František včera. Máme prinášať radosť, byť soľou zeme, svetlom sveta. A to je ten posledný plamienok, to svetlo Ducha Svätého, ktoré je v tomto logu Svetových dní mládeže. Toto máme byť, týmto sa máme stať. Základnou myšlienkou bolo prejsť od hodlania, teda hodlať niečo urobiť, k odhodlaniu to aj naozaj urobiť v konkrétnej chvíli a v konkrétnych okolnostiach. Bráni nám v tom pohodlnosť alebo strach z verejnej mienky alebo rôzne okolnosti, v ktorých sa cítime nepríjemne. A mnohokrát nevieme podriadiť to egoistické tomu, čo chce Boh. A to je vlastne celoživotný zápas. Čo nás odhodláva? Však najprv
A už keď sme tí kresťania, asi by to bolo toto hlavné, že to nás odhodláva, aby sme robili tie dobré. Keby toho nebolo, potom už by sme boli len tak na takej úrovni humanitárnej, že bolo čo dobré spravím, ale nevidím väčší aj vyšší zmysel. Mám pocit, že odhodlanie mi občas chýba v živote. Odhodlať sa a konať tie skutky. Proste, keď je príležitosť, tak ísť do toho. Odhodlanie chýba v živote. V mojom je odhodlanie, ale tak to je ako na váhach. Raz je človek hore, raz je človek dole. Niekedy je človek taký mrzutý, do seba uzatvorený, nevšíma si ľudí okolo seba a zase niekedy je človek plný eufórie, že si o ňom myslia ostatní, že je šibnutý a vtedy dokáže veci, ktoré ani si sám možno nemyslel, že by mohol dokázať. Tak ja neviem, to asi niekde v nás je tak hlboko podľa mňa, aby sme neboli fakt dôchodcovia, ale aby sme jednoducho žili tak v plnosti. V piatkovom programe nechýbala ani modlitba chvál a mladí sa bližšie oboznámili so životom blahoslaveného Piera Frassatiho, ktorého relikvie sa nachádzajú pri príležitosti Svetových dní mládeže i v krakovskej bazilike Najsvätejšej Trojice. Pier Giorgio Frassati mal 24 rokov, keď zomrel a bol úplne takým spontánnym lajkom, radostným mladým mužom. Ako chlapec bol zamilovaný, a takou správnou láskou, čistou láskou. Do laury prepadol z latinčiny pri štúdiách, miloval hory, slúžil, bol animátorom, pomáhal aj v nemocniciach, pričom sa nakazil teda chorobou a potom zomrel. Takže je úplne takým svedkom pre mladých ľudí, že svetosť to je niečo úplne normálne, čo normálne máme žiť. Je to pre nás. Program katechézy završila slávnosť svätej omše. Mladým sa v homílii prihovoril trnavský arcibiskup monsignor Ján Oroš, ktorý poukázal na príklad Panny Márie. Pán Boh zvláda všetko dokonale, ale vždy nám dobre padne, keď je to Panna Mária, cez ktorú sa dostávame bližšie k Ježišovi, jej synovi. A u mladých je to zvlášť, pretože v dnešnom svete si mnohí myslia, že my katolíci sme zanevreli proti ženám, proti dievčatám. Ale práve naopak, keď máme pri Ježišovi, Božom synovi, jeho matku, Pannu Máriu, tak je tam jasná tá dimenzia, že Boh do svojej lásky rovnako zahrňa mužov aj ženy. Dnes predpoludním sa pápež František presunul do Osvienčimu, aby navštívil miesto bývalých koncentračných táborov Auschwitz a Birkenau. Svätý Otec sa na pôde tábora Auschwitz individuálne stretol s 15 osobami, ktoré tábor prežili. Zotrval tiež v súkromnej modlitbe v cele svätého Maximiliána Kolbeho, ktorého 75. výročie mučeníctva si tento rok pripomíname. V tábore Birkenau sa pápež František v prítomnosti asi 1000 hostí ticho pomodlil pri medzinárodnom pomníku obetí tábora. Milí priatelia, Svetové dni mládeže vstúpili do vrcholného trojdňa. Súčasťou dnešného večerného programu bola aj krížová cesta so Svätým Otcom, ktorú ste mali možnosť sledovať aj v priamom prenose. My vám tie najdôležitejšie momenty tejto udalosti pripomenieme zajtra večer. Dovidenia.